U tohto videa a v dnešnom videu vám chcem ukázať moje doplnky, nemám ich veľa a nemám ich zasa málo. No takže ideme na to a ako vidíte natáčam s mojim obľúbeným psom. No takže asi môžeme ísť na to, nie? Tak ja ich budem niesť. Do prdele. Že prvá je táto topánka, rukavica, pardon. No tak ja už sa nevodím, ale vode sa. Hej, myši, myško, no poď sem. Ujíjam. Machaj ma, vieš, machaj. No ale proste je to toto. Aj tu rukavica. Takže toto je asi vonielka alebo mydlo, kečup alebo horčica, proste neviem. A to je toto. Čiže idem po ďalšiu. Omaga. Krásne zaverí. Cvak. Žena, ty sa kapalne, že... Aha. No, ďakujem. Cvak. Cvak. A je to tento fotoaparát. Mne sa zdá, že tu je papier. On tam niekedy bol. A ideme po ďalšie. A je to táto nálepka od Myška. Je to tento hrebeň. A stojí už. Nie, sekať. No, mne sa zdá, že toto nie je dobre. Nejaké barbiny. Neviem. Aj keby mne to nevedelo, pretože ten hrebeň je opäť. Nemôžem aspoň kuštík. Hej, nejedzme večeru, prosím ťa. Prepáč. Prestaň. Už choď. No dobre. Čiže to sú chutné banány? Ja som si z začiatku myslela, že to je mysa. Oh my god, prepáčte. Už mi spadol mobil. Aj, všetko som to tu mieš. Pretože ja to mám tu. Ja už si to spravím. Mám si to tam. A robíme nové dvere. Takže vám určite ukážem. Že hej, halo. Tuj.
Čo? Ty si na mňa spľul? Ty si to spľul. Ty si to spľul. Fuj. Hej, ty grázle, nemil si ma. No vidíš, ja som ti vravil, že to máš tak nechať. A teraz idem tu dole, pretože mi spadla táto fľaška, ale teď... Si keď uvidíte, tak sa tam robia. No vidíš, ty chuligán. Ja som ti vravel, že na mňa nechod. Prepad. Už nebudem. No, a ideme ďalej. Je to tento tuleň, podľa mňa je to jedlo. Je tá blbá fľaška? No, presne. Čakajte, ja som to mal. Ďalej je to táto. Podľa mňa je to fľaška. Ale ja som to dnes mala v škole a kamarátka mi vravala, že to je med. Ale podľa mňa to nie je med, ale neviem. Akože pre malé deti, akože pitíčko. Takže takto. Napríklad tu, aby to nebylo zase. Aj. Čo? A proste. Mne sa páči, že je taká priesvitná. Takže au. Prepáčte. No takže idem na ďalšie. Ďalšie tento macko a je to plíšak pre malé deti. Ďalej je tento tanier s perníkom. A no, neviem, proste tak. Ďalej je tento tanier. Má kvietky. Ďalej je tento papier. No, on tu je posled. Je tento pohár. Tu je tento pohár. Tu je toto zrkadielko. Tento koláčik. Ja tu pozerám, ale už asi nič. A ešte tam bolo toto. A to ste videli už. Takže toto sú tie veci. Povedzte, ktorý sa vám páči. Ale nie. Ale fakt, keby sa vám nejaký páčil, tak napíšte do komentára. Nemusíte, ale môžete. No a ďalšie video bude, neviem, ale viem, že zajtra natočím super video. Bude to pretože zajtra si idem kupovať dolu na terasu. Z Spišskej Novej Vsi si idem kupovať topánky na opätku a budú to na svadbu. Keď som vám ukazovala tie družické šaty, čo sú tam tie čísla, no tak k tomu topánky vhodné na opätku. A ešte aj pečopaka. Možno, že budú viac, pretože ak na terase budú balíčky a ja si zoberiem 10 €, tak za 10 € si môžem kúpiť 10 balíčkov. No, takže, ale dnes ešte natočím nejaké a čusák.